Mesto je ako organizmus, tak ako potrebuje mať zdravé cievy, ktorým je v tomto prípade doprava, musí mať aj zdravé pľúca, teda dostatočné množstvo zelene. Toto tiež v priamej úmere zodpovedá zdraviu nás, obyvateľov. No zatiaľ čo diaľnic, mostov a aut v mestách pribúda, stromov bohužiaľ stále viac ubúda. V mestách ako huby po daždi pribúdajú budovy, obchodné centrá, parkoviská, ale parkov či stromov neustále ubúda. Podobný osud čaká aj Sadianka Kráľa v Bratislave. Málo kto vie, že vznikol v roku 1775 a ide o najstarší verejný park v strednej Európe. Ľuďom slúži tento park viac ako 230 rokov, hrozí mu však postupný zánik. Občania sa však postavili proti. Park ničí už dnes okolitá výstavba, o ktorej sa tvrdilo, že bude sad chrániť. Väčšina poškodených stromov, ktoré sa v sade majú vyrúbať, sa nachádza na jeho okraji v blízkosti stavieb a ciest. Ďalšie stavby toto poškodenie len urýchlia. Stromy schnú a musia sa následne vyrúbať. Aj keď mestá majú zo zákona povinnosť sa o verejnú zeleň starať, zaujíma ich skôr predaj plôch na miestach, kde sa nachádzajú. Iniciatíva Nádej pre Sadianka Kráľa však vyhlásila petíciu, ktorou protestujú proti predaju lesíka pri tomto sade. Ak mesto pozemky predá, vyrúbe sa 470 stromov a výšková výstavba, ktorá tu bude, zaťaží toto územie úplne zbytočne, môže byť aj inde. Petíciu dodnes podpísalo už skoro 5000 ľudí a žiadajú mesto, aby tu existovalo riešenie, ktoré lesík zachová a zrekultivuje. Zachráni sa tým časť vzácneho lesa s chránenými druhmi, ktoré sa tu nachádzajú. Na Slovensku plochy zelene v mestách zanikajú a nové nevznikajú. Vo väčšine miest v zahraničí pritom rozsah zelene neustále rastie. Komu vlastne patria mestá? Autám, budovám alebo ľuďom? Najhoršie na tom je, že ak sa urobia na zelení likvidačné rozhodnutia, nemožno ich už vrátiť späť. Pre televíziu Joj, Laco Ďurkovič.